Myša, neviem, či takýmto štýlovým krokom Danku ohúrim. Však si pripadám ako nejaký chudák. Vieš čo, ja radšej budem chodiť tak, ako doteraz. Ale ver mi, nemôžeš chodiť jak bukvica, tak nezbališ nejakú babenku. Jako chodia hip-hopery. A jaké babenky majú v klipoch? Uvidíš, to zábere. Kedy má dojsť z Viedne? Škola je skončila pred 2 hodinami. Mala by prísť najbližším vlakom. No, a čo jej povieš, keď ju stretneš? Ja neviem. Tak asi sa jej spýtam, že aký mala deň. Musíš jej to povedať natvrdo. Moja. Chcem ti spraviť decko. Chceš? Moja. Chcem ti spraviť decko. Chceš? No vidíš. No vidíš, no vidíš, ty kokso. Danka! Poď so mnou. Čo ti jebe, teraz budeš vyzerať jak bukvica. Danka! Jak alfa samec.